Klein zažiaril v UFC a navrhol súboj so známym bojovníkom. Kinsel pod ráme obhájil opasok, začal sa nový typ sport Game Changer, ale jeden duel museli po napadnutí v zákulisí odložiť. Kozma má potvrdený ťažký zápas. Ja som pripraven si pripravil projít peklem. Monika Chochlíková upozornila na nebezpečné slova Carlosa Vémolu. Pretože nie vždycky je to tá správna cesta. A Khabib naďalej odmieta ponuky na návrat. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 198. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Nový mesiac odštartoval turnaj One 166, kde Anatolij Malychin porazil Rainera de Riedera aj v odvete a získal už svoj tretí opasok. Malychin je totiž ponovom šampiónom strednej poloťažkej aj ťažkej váhy. Hoci treba pripomenúť, že One má svoje vlastné váhové limity a stredná váha je v skutočnosti 9-3, zatiaľ čo poloťažká váha má limit 102 kg. Faktom však je, že Malychin je prvým šampiónom troch divízií v jednej z veľkých organizácií. Mali sme tu aj turnaj Masvidalovej organizácie Gamebred FC, kde titul ťažkej váhy v MMA bez rukavíc získal bývalý šampión UFC Junior Dos Santos, ktorý v tvrdom súboji ukončil ďalšieho veterána UFC Alana Belchera. A do boxerského ringu sa opäť postavil Jake Paul, ktorý podľa očakávania ukončil pred limitom ďalšieho staršieho súpera, ktorý v posledných rokoch nebol aktívny. 18,000 divákov prítomných na tomto podujatí v Portoriku ale prišlo o hlavný zápas, do ktorého sa mala postaviť domáca hviezda Amanda Serrano. Zrušenie hlavného zápasu pritom oznámili priamo v ringu, kde bola nastúpená jej súperka. Každopádne Serrano vraj mala problémy s okom po alergickej reakcii a lekári ju nepustili do zápasu. Promotéri, medzi ktorých patrí aj sám Jake Paul, slúbili, že divákom vrátia peniaze za vstupné. Poďme na UFC Fight Night, kde sa poprvý raz v tomto roku predstavil Lajos Klein, no pár dní pred turnajom sme sa dozvedeli dôležitú správu pre náš československý trh. Prenosy UFC u nás v predošlých rokoch vysielal Premier Sport, no už od tohto posledného víkendu sa prenosy UFC presťahovali na nový kanál Nova Sport 6. Ten je však zatiaľ dostupný iba u vybraných operátorov, takže viacerí z vás možno budú musieť riešiť rovnaké problémy ako taktiež fanúšikovia Formuly 1, ktorá sa presťahovala tiež na nový kanál Nova Sport 5 a ten rovnako nie je v ponuke mnohých operátorov. A už čo sa týka zápasu Kleina, slovenský reprezentant si po výbornom výkone poradil s náhradníkom AJom Cunninghamom, ktorého rozobral krásnymi kombináciami a zápas ukončili v poslednej minúte prvého kola. Klein tak predložil svoju sériu bez porážky už na 5 zápasov, z ktorých má bilanciu 4 výhry a 1 remíza. Na tlačovej konferencii potom prejavil záujem o súpera 115 alebo jedno konkrétne meno, ktoré by ho zaujímalo. One name is Paddy Pimblett. He is not in top 15, but he is a good challenge for me. He is more famous, and I won this fight. Or maybe with one from top 15. Z ostatných výsledkov Khabibov bratranec Umar Nurmagomedov tiež čelil náhradnému súperovi a napriek komplikáciám z úvodu duelu ostáva neporazený po presvedčivej výhre a teraz by sa chcel stretnúť s Corym Sandhagenom. To isté platí pre Muhammada Mokaeva. Niekdajší amatérsky majster sveta si udržal neporazený rekord, keď tesne zdolal Alexa Pereza. Ten chce teraz titulovú šancu. O svoju neporaziteľnosť ale prišiel Javid Bashar. Starší z bratskej dvojice na body nestačil na Aemana Zahabiho, ktorý je mimochodom bratom známeho trénera Firasa Zahabiho. Dvaja bojovníci po prehrách ukončili kariéru, a to Tyson Pedro a Jamie Pickett. No a v poslednom súboji večera narazil premožiteľ Martina Budaja Šamil Gaziev. Ten po výhre nad Budajom dostal rovno hlavný zápas už vo svojom druhom vystúpení v UFC, ale nenašiel recept na Jairzinha Rozenstrujka. Gaziev po štvrtom kole avizoval, že nevidí na jedno oko, čo sa jeho tréneri snažili utajiť, ale rozhodca Mark Goddard si to všimol a zápas ukončil. Rozenstrujk bol celkovo jasne lepší a verí, že teraz naštartoval novú víťaznú sériu.
A v Ostrave tu bol Octagon 54, ten však na poslednú chvíľu prišiel o dvojicu zápasov. Po odstúpení súpera nemal s kým bojovať Radek Roušal, ktorý si bude musieť počkať na jeden z nasledujúcich turnajov a konflikt zo zákulisia piatkovej tlačovej konferencie potom zasiahol do projektu Tipsport Game Changer. Medzi Akonem Wonlisom a Sahilom Siragom to bolo napäté už na letisku, kde britský bojovník pokračoval so svojím treštolkom a najmä Siraj Joe tréner, bývalý bojovník UFC Reza Madady, strácal trpezlivosť. Ranné váženie bolo ešte vyhrotenejšie a tento konflikt následne vyvrcholil na piatkovej tlačovej konferencii Octagon Time. Tréner vybehol na pódium a chcel si to vybaviť s Wonlisom, ale tu ho ešte ochranka zastavila. O pár minút neskôr už to v zákulisí dopadlo inak a v sobotu sa potvrdili zvesti, ktoré už niekoľko hodín kolovali scénou. Súboj bol zrušený a uvidíme ho až o niekoľko týždňov na turnaji v Birminghame. Octagon oznámilo, že Wonlis bol napadnutý oboma Siragovými trénermi pri odchode zo sály, z ktorej boli predtým obaja tréneri vykázaní. Títo tréneri sú už doživotne vylúčení z turnajov Octagonu. Akon Wonlis sa necítil 100% v poriadku a incident by vraj mohol mať vplyv na jeho výkon, takže zápas odložili až do Birminghamu. Siraj síce nebol súčasťou incidentu, ale za chybu svojho tímu dostane trest, polovicu výplaty prvého kola a teraz ho namiesto neutrálnej pôdy čaká duel na nepriateľskom území. Octagon sa ešte ospravedlnil fanúšikom a hoci priamo nemôže za tento incident, tak za ostatné mesiace ide už o niekoľký prípad, kedy to zašlo za hranu. V sobotu tak z 11 zápasov ostalo na štartovke len 9 duelov. V rezervných súbojoch uspeli Miloš Janičič, ktorý ukončil Hosempura a Lukáš Rajevský, ktorý na body zdolal Poneta. Ďalej sme už prešli na riadne 8 finálové súboje. Srb Predrag Bogdanovič pripravil prvú porážku kariéry pre Hafeniona Fuku. Španiel Akojdan Duk si tesne na split decision poradil s Grabinským. Bývalý šampión Octagonu Mateusz Legierski zvládol aj odvetu s Matoušom Kohoutom a ukončil ho tentokrát už v prvom kole na submisiu. Bývalý šampión KSV Daniel Torres potvrdil svoje kvality a vybodoval Vlada Lengála. V prvom kole tak zrejme skončili svoju púť projektom obaja českí zápasníci, i keď stále sa môžu vrátiť do hry cez Lucky Losera. Známa tvár z čias XFN Mohamed Machájev následne ukončil v treťom kole veterána UFC Makvana Amirkányho. Súčasný šampión ľahkej váhy Ronnie Paradiser musel zviesť veľkú bitku o postup s Attilom Korkmazom. O výsledku rozhodovali po 15 minútach bodový a zatiaľ čo Nemec Clemens Werner sa priklonil na stranu tureckého zápasníka. Česká dvojica Vojtech Novák a Jozef Louč videla víťazstvo Paradisera. Poznáme tak 6 postupujúcich, 2 zápasy 8 finále nás ešte len čakajú. Štvrťfinálový los už ale prebehol a zloženie ďalšieho kola vyzerá nasledovne. Duk sa stretne s Machájevom, na Paradisera čaká výzva v podobe Torresa. Legierský sa stretne s víťazom duelu medzi Wonlisom a Siragom a na víťaza súboja medzi Keitom a Sardarím bude čakať Bogdanovič. Avšak hlavný zápas Octagonu 54 už nepatril projektu Tipsport Game Changer, ale zjednocovaniu opaskov v strednej váhe. Právoplatný šampión Patrick Kincl po zranení čelil dočasnému šampiónovi Piotrovi Vavžiniakovi. A veru pre Kincla sa to spočiatku vôbec nevyvíjalo dobre a zdalo sa, že ho má poliak na lopate. Kincl však musel ukázať srdce šampióna a nepriaznivý vývoj otočil vo svoj prospech. V treťom kole dotiahol arm triangle a po tretí raz obhájil opasok. V Octagone je stále bez prehry a v nasledujúcich týždňoch ho čakajú rokovania o novej zmluve, keďže jeho aktuálny kontrakt je takmer na konci. Veľký záujem o jeho návrat má KSV, no prednosť vo vyjednávaniach bude mať Octagon. Jasno by sme mohli mať už do konca tohto mesiaca. Ostaneme ešte pri Octagone, ktorý na tajme ohlásil niekoľko noviniek. David Kozma sa vráti do boja na turnaji v pražskom Edene, kde ho čaká Ion Surdu. Pre Kozmu to bude prvý duel od prehry s Bojanom Veličkovičom a ako sám konštatuje, nečaká ho žiadny ľahší zápas na rozbeh. Mým soupeřem bude Surdu, takže žiadny rozpínkavací zápas sa nekoná. Surdu je hodne kvalitný borec, ale ja som pripraven si připravit projít peklem, chci se vrátit na vítěznou vlnu a směřovat to zpátky k titulu. Takže
přijeď fandit, budu tě potřebovat a urveme to spolu. Uprostred leta sa potom Octagon vráti do Bratislavy, no tentoraz nie na Nepelu, ale do Peugeot Arény, čiže do Národného tenisového centra. Táto hala má samozrejme nižšiu kapacitu, ale má rozťahovaciu strechu a malo by preto ísť o alternatívu štvanice a letný open air turnaj. A ďalšou z noviniek je oznámenie trojročného kontraktu s významnou streamovacou platformou DAZN, ktorá vysiela turnaje Octagonu mimo Česka a Slovenska, čo je dôležité vzhľadom na expanziu. Na tlačovej konferencii Octagon Time inak znova perlil so svojimi hláškami Attila Vek. Budeš nenávidieť, jak teď máš také kolosové? Nie, čo by som ho nenávidel. Ja ho milujem. Ja mi zmenil život mi zmenil, takže nemám čo nenávidieť, ja mu nemôžem ďakovať. Zo strých Attilových hlášok z tejto akcie si môžete pozrieť v predošlom videu na kanáli, odkaz nechám aj dole v popise. Carlos Vémola bol nedávno hosťom v relácii televízie TA3, kde mimo iného hovoril napríklad o drastickom chudnutí, ktorým je známy, a prehlásil, že za jednu noc extrémneho zadzovania ľudské telo nestihne zoslavnúť a podľa neho je to o hlave. V štúdiu bola vtedy aj slovenská bojovníčka Monika Chochlíková, ktorá tam nemohla reagovať na mieste a tak dodatočne upozornila na Vémolové nebezpečné slová. Jessica Lindsay, Leandro Souza, Yang Bing. Aj toto sú mená troch zápasníkov, ktorí zomreli na to, že robili váhu a nezvládli to. Takže nie je pravda úplne to, že keď niekto zhodí 10 kg v jeden deň a druhý deň ich nabere naspäť, že to telo ani nezaregistruje. To, že to niektorí profesionálni zápasníci robia, je to na ich zodpovednosť. Ale nehľadí sa na tom, že týmto takisto motivujú aj mladých zápasníkov, ktorí nemajú dostatok skúsenosti na to, aby vyhodnotili, že toto chudnutie je zdraviu škodlivé, aby to vyskúšali aj na svojich zápasoch a pri svojich chudnutiach. Dehydratácia organizmu môže spôsobiť bolesti hlavy, zavratie, únavu, malátnosť, zvýšenú srdečnú frekvenciu, nízky krvný tlak, akutné poškodenie ľadvín a v tom najhoršom prípade aj smrť. Mimochodom, Jessica Lindsay mala len 18 rokov, keď umrela, robila váhu na svoj druhý amatérsky zápas. Po takej ťažkej dehydratácii, ako absolvuje napríklad Carlos, je takmer nemožné, aby nastupoval do zápasu v hydratovanom stave. Okrem toho, československá profesionálna MMA scéna nepodlieha dopingovej kontrole, čiže zápasníci, ktorí absolvujú takéto ťažké drastické chudnutie, s radosťou a s veľkou vervou môžu používať zakázané látky. A toto je odkaz pre mladých zápasníkov. Prosím vás, dávajte na seba pozor, vyhodnocujte informácie a neriete sa úplne všetkým, čo robia profesionálni zápasníci, pretože nie vždycky je to tá správna cesta. Chochlíkovú inak práve tento víkend čaká veľký titulový zápas v thajskom Bangkoku, kde bude bojovať o titul štadióna Raja Damnern. KSV chystá svoj prvý turnaj vo Francúzsku a tam premožiteľ Leabrichtu Valériu Mirča už o mesiac vyzve domácu superstar Salahdina Parnasa. A zmluvu z KSV podpísal aj s ohľadom na francúzsky turnaj ďalší miestny bojovník, bývalý super Carlosa Vémolu a premožiteľ Alexa Cvernu spred pár mesiacov Prince Aunulach. Khabib Nurmagomedov potvrdil, že sa ho UFC skutočne pokúsilo osloviť ohľadom návratu na UFC 300. Khabib však zdôraznil, že o návrate vôbec neuvažuje a už dávnejšie svojmu manažérovi Alimu Abdelazizovi povedal, že mu ohľadom ponúk na zápas ani nemá volať, lebo svoje rozhodnutie o konci kariéry nikdy nezmení. Mimochodom, v predošlom týždni sa bol Khabib pozrieť aj na zápase NBA, kde dostal dres od hviezdneho Stepha Curryho. Veľmi zaujímavú ženskú posilu hlási PFL. Do organizácie prichádza bývalá titulová vyzývateľka UFC Tayla Santos. Veteránov UFC uvidíme opäť aj v boxe bez rukavíc. Oznámili zápasy medzi Mikeom Perrym a Tiagom Alvesom a rovnako stret ťažkotonážnikov Ben Rothwell vs Todd Duffy. A neviem, či ste to zachytili, ale v českom hlavnom meste bol pred pár dňami prítomný legendárny Anderson Silva. Jeden z najdlhšie vládnúcich šampiónov v histórii UFC zverejnil príspevok z Prahy a ak nebodaj niekto mal to šťastie a stretol Spidera, určite sa môžete pochváliť v komentoch.
Tento týždeň v piatok uvidíme boxerský súboj Francisa Ngannou a Anthonyho Joshu. Ako bolo avizované, Monika Chochlíková má titulový súboj v Tajsku, kam cestovala aj menšia slovenská výprava, ktorá okrem Chochlíkovej podporí rovnako Rastia Klimáčka, pretože šampión PML bude mať na Rajadamnerne zápas tiež, a to už v piatok. V posledných týždňoch diskutovaný Gábor Borároš by mal absolvovať svoj debut v ACA a na našej scéne tu bude napríklad turnaj RFA 15 s titulovým zápasom v Bratislave. Okrem toho v priebehu týždňa aj európsky gala večer PFL vo Francúzsku či amatérska liga. Vrcholom celého víkendu bude samozrejme číslovaný gala večer UFC 299 a celý program na tento mesiac nájdete v aktuálnom dieli československého MMA kalendáru. A to je epizóda číslo 198. Ak sa vám video páčilo, budem vám vďačný za like a rovnako odber na kanál.